večer. Já bych se vás ráda přivítala na dnešní diskusi, prezentaci, přednášky Tomáša Džadoňa. Velká věc, kterým začínáme nový formát, který bude pokračovat celý budoucí a doufáme, že i po další roky, o který jsme s Marekom nazvali Velká věc a bude se věnovat takým veciam, které v tom našem prostředí jsou jako keby velké, někdy mohou vyzerať zo začátku jako nerealizovatelné, ale jsou hlavně zásadné pre spoločnosť, pre umenie a vieme to striedať. Budú tu ľudia z výtvarnej scény, z umenia, ale aj z nejakého takého spoločenského života. Vlastne nebudú to len čisto ľudia, nejakí výtvarníci. A ako prvým je, dnešným prvým hostem je Tomáš Džadoň, ktorého asi nemusím nejak príliš predstavovať, ale aby som to aspoň naznačila. Tomáš Džadoň a jeho veľká vec je pamätník ľudovej architektúry, ktorý vznikol na jeseň tohto roku, alebo teda bol dokončený na jeseň tohto roku v Košiciach, na sídlisku Furča, na jednom z panelových bytov na streche. Určite ste to videli v médiách a tým, že vlastne je to vec, ktorá na jednej strane vychádza vyslovene z toho výtvarného umenia, z toho vizuálneho, z toho myslenia, nejakej verejnej realizácie vo verejnom priestore, práce s verejným priestorom, s ľuďmi, možno takými aj bežnými chodcami na ulici, proste ľuďmi, obyvateľmi nejakého paneláku, ako takým, nie je to určené len pre nejakých ľudí znalých súčasnej výtvarnej scény, ktorí prichádzajú do galérie, ale to je vlastne vec, ktorá oslovuje aj široké publikum a napriek tomu, že vlastne sa tam presne dajú vystopovať tie stopy toho, alebo tá genéza je veľmi výtvarná, veľmi konceptuálna a naozaj vychádza z toho pozadia Tomáša Džadoňa, ktorý je naozaj výtvarníkom, tak napriek tomu je to vlastne jedna z mála vecí, ktorá dokázala zaujať ako veľmi široké publikum, kde ľudia to ako počuli o tom úplne vlastne všetci z nejakých médií, veľa médií sa na to chytilo. Robili sa o tom rozhovory a moja mama z toho bola úplne nadšená, keď to videla správa. To som ťa nehovorila. No, moja mama robí správu bytových domov v Prievidzi, ale oni na to pozerali, že to nie je možné. Ja som o tom nič nehovorila dopredu. A oni bez toho, že... No, a oni to videli v správach, oni boli úplne nadšení, že jak je možné ako presvedčiť takú skupinu ľudí, ako nejaké bytové spoločenstvo na to, aby sa na niečo také dali, takže to bola pre nich úplne naozaj veľká vec. A pokladali to na Slovensku vlastne za strašne veľký úspech, ale je takisto úspešné, že ako to vznikalo, akým spôsobom to celé vzniklo a to si práve dnes vypočujeme. Ešte možno, aby som povedala niečo k tomu pozadiu Tomáša Džadoňa, ale poviem to tak osobne. Ja som prvýkrát stretla Tomáša Džadoňa, myslím, že to bolo v roku, na jeseň v roku 2010, To bolo v septembri roku 2010, keď sme protestovali, alebo príklad osobne, že som si ťa zapamätala, že ktorý to si, ako vyzeráš, sme sa stretli na proteste proti soche Svetopluka na Bratislavskom hrade, kde on najprv tam s Daliborom Bačom stáli s takým transparentom, že vlastne tá červená pôjde ťažko dole, čo trošku ešte nebolo jasné, čo a nakoniec oni dvaja sa nechali takto pred tým pamätníkom celý do pol pása vyzlečený, asi neúplne. Rituálne upáli. Áno, rituálne sa upáli, nechali sa postriekať takou červenou farbou a bolo to vlastne strašne ako silné gesto. Jak si to zvúval, ten slovo, tak mám odteraz neviem. Ja, ale to je špeciálna farba na telo. Hej, no tak šlo. No tak, ale bolo to ako veľmi silné gesto a vtedy som si ho tak zafixoval, že ktorý to je, lebo samozrejme tie práce, myslím, že rok či dva predtým, to bol rok predtým, v 2009 si bol vo finále ceny Oscara Štepana ako jeden zo štyroch finalistov a mnohými favorizovaný finalista. Nakoniec to síce nevyhral, ale ako všetci si zapamätali tú vec. A študoval v Prahe najprv u Zdeňka Lindorského, Jirku Lindorského a potom Jirku Přírody. Jirku Přírody a ty krstné mená som poplietla. Ja som nezaštoril Jirku. Takže toto je Tomáš Džadoň.
A už by som nechal hovoriť jeho, nech ukáže nejaké svoje veci, nech nám porozpráva o tejto svojej, ako vznikal ten pamätník. A prosím, aj sme, ste tak blízko nás, aby ste sa ho pýtali, takže poprosím, otázky mu kladte, aj keď možno nebude chcieť, ale hneď sa ho pýtajte, možno. Ja práve by som chcel, aby sme, ak máte teda otázky, aby ste ich kladli hneď do začiatku, lebo ja ani moc nechcem hovoriť o pamätníku, pretože som... Myslím, že cez média o tom strašne veľa tých informácií je celkom dosť a hlavne ja už za tie 2 roky, čo som to robil, tak ani nie som schopný o tom povedať v podstate niečo nové. Všetky tie moje komentáre, ktoré som si časom vytvoril, tak už boli povedané a vlastne veľmi nerad o tom ako vysvetľujem vlastne, prečo to vzniklo a jak to ja chápem, lebo mám pocit, že tie, že už to snáď aj každý vie, takže som... Nevie. Akože nevie. Každý vie, ako to vyzerá, každý možno už aj vie, ako vyzeráš ty, tak minimálne ty to ukáš, ale... Tak minimálne tu na určite, no. Každý počuš. Ale nevedia, to pozadie nevedia, ja by som aj ako mne šla. Sú to ľudia, ktorí to ešte vôbec nevedia. Ani nevedia? Nie. Dobre. Takže ja som urobil nejakých pripravil 30 obrázkov, v začiatku skôr budú také... To, čo vidíte, je vlastne karikatúra od Fera Jablonovského a zatiaľ ďalšie asi 4, ktoré som počas, ako keby počas tých 2 rokov, kedy sa aj zbieral materiál na nejakú knihu, publikáciu, ktorá by mala výsť budúci rok, ale ktorá nebude o procese vzniku pamätníku v Košiciach, ale skôr o fenoméne ako paneláka, skrz nejaké karikatúry, básne, pesničky, nejaké rozhovory, čiže cez človeka, keď už ho má ako v žilách zažitý ten panelák. Ale prišlo mi to vtipné, že v nejakom 78., kedy on to nakreslil a ja o nejakých 20-30 rokov neskôr vlastne som to postavil, tak často teraz tak premýšľam, že či v podstate je to ako, že som to ukradol, alebo že opakujem to, čo on už nakreslil, alebo je to nejakým spôsobom inde posunuté. A s Ferom Jablonovským sa aj poznám osobne, keď sme sa bavili, inak tieto karikatúry sú z takej malej knižočky, ktorá vyšla myslím, že v polovičke 80. rokov, sa volalo Čo ťa páli has. Bol to vlastne taký apel viac, ktorý sme vychádzal ako z prostredia ekológie, že oni si uvedomovali alebo brali to rozmáhanie sa miest a tie rozširujúce sa sídliska ako keby takú hrozbu pre krajinu. A Fero k tomuto hovoril, že vlastne vtedy sa aj debatovalo, čo na tých strechách panelákov by mohlo byť a hovorilo sa o nejakých záhradách alebo zatrávnených plochách, takže on tam nakreslil vlastne celú dedinu, ale prišlo mi to ako taká dobrá analogia s tým, čo ja som nakoniec urobil, aj keď mám to trošku iné. To sú ďalšie jeho, asi 4, to môžeš tak postupne prejsť, ktoré sú myslím, že celkom ako zaujímavé. A do tej knižky sme chceli, aby aj možno aktualizoval tú tému, ale už to ako moc ani nechcem. Teraz bude pár vecí, ktoré sú také dosť staré a možno, neviem, možno to ani nikto nevidel. Toto sú ešte nejak po začiatok vlastne. Po roku 2000, keď som prišiel do Prahy na akadémiu, a kde som viacej tak robil s tým námetom ľudovej architektúry, ktorá ma najprv tak upútala, možno viac vizuálne, a tým, že som bol na ateliéri klasickej grafiky, tak som k nej tak pristúpal možno viac esteticky a postupne sa to tak ako konceptualizovalo, aj keď je zaujímavé, že tieto monotypie to sú, aj keď je to vždycky len jeden originál, lebo boli také ako prerezávané a vrstvené. Takže tiež to nebolo už len ešte len ako taká kresba. Čiže to boli také, bolo taká utali ma proste seníky pod Kráľovou holou, kde som ich ako bol a kreslil a zažíval. Zažil som to ešte skôr, než som sa venoval výtvarnému umeniu, keďže som tam vyrástol a chodil som tam na lyže. Vlastne sa lyžovalo pomedzi tieto seníky. Takže to bolo také
No, toto je záver môjho štúdia v ateliu klasickej grafiky u Jurkulindovského. Je to vlastne prvý taký motív, kde sa objavuje panelák a stodola alebo drevenica. Ono vzniklo ešte viac kresieb, ale tie som nepreviedol, ako kde, keď často v Zamaguri, a to sa mi strašne páčilo, bol rodičovský starý dom, to bola drevenica, a pred ňou si mladí postavili, alebo za ňou si postavili mladí nejaký ten už šumperák, alebo nejakú tú kocku bizolitovú, takže asi tie kontrasty som ako keby začal pozorovať a kreslil. To je táto. Toto je zase moja izba v Prahe na Intraku, ktorú som si ako drevenú alebo zubom, čiže snažil sa polúčtiť trochu to také hnusné sídliskové prostredie, ktoré tam bolo. Táto vec už bola priamo, aj keď je to taká kresbička malá, suchá ihla, bola robená ako nápad na sídlisko, kedy v širšom ako priestore v Poprade je taký široký priestor medzi panelákmi. Som premýšľal postaviť taký obrovský vlastne stodolový kruh, kde dovnútra, keby sa vošlo, tak človek bol ako keby taký odstrihnutý od toho sídliska a bol by kvázi nejaké ako keby skanzenia alebo niečo. No a tu už je priamo mix tej ľudovej architektúry a paneláku, to je objekt z roku 2008, tuším. Volal sa to, že správny panelák. A bol to panelák, ktorý vlastne prerastal drevenice, čiže ako, neviem, premýšľal som, prečo vlastne tie staré vrstvy musia vyznúť, prečo nemôže tá nová architektúra ich ako vlastne tak príjemne obrásť a stať sa nejakým ako ochráncom. Čiže ja tú ľudovú architektúru som na začiatku skutočne obdivoval ako nejaký námet z krajiny a vďaka otcovi, ktorý vlastne miloval alebo miluje stále skanzeny a festivály ľudovej kultúry, tak som to cez neho takto nejako vnímal, akorát to strašne narážalo na ten môj príbeh, že predsa len som sa narodil ako v paneláku v Poprade, z ktorého mám výhľad na Tatry a nejak mi to proste úplne nesedelo a zrazu som zisťoval, že skôr mám bližšie k tomu paneláku ako k nejakému domovu, než k tomu domovu, ktorý je tak kolektívne ako vnímaný alebo nejak archetypálne ako takáto drevenica v Tatrách niekde alebo v Stokorách. Ja sa to možno ešte opýtam na to prepojenie tých ako toho archetypu, toho dreveného domu, alebo teda nejakého rodinného domu, akože možno už to nemusí byť ten drevený dom, ale a toho paneláku, že práve aj u toho Jablonovského, a je to motív, ktorý ako keby sa tak naskytne a človek aj, možno aj ako veľa ľudí napadne, v podstate treba len ľudia, čo bývajú v Petržalke a vlastne si pozrú tú históriu, ako tam vlastne vysťahovali tých ľudí a veľmi tam nechceli ísť za tú dedinu, zbúrali a postavili tam tie paneláky, že je to ako taký motív, ktorý je svojím spôsobom ako taký automatický. A vlastne, keď žije, človek pozná tie paneláky, tak ako ho to ako keby napadne, že aký bol vzťah tvoj k tomu, že či si pracoval s tým Brdome, že toto je niečo, čo tých ľudí z toho paneláku napadne, alebo tých ľudí, ktorí musia vysťahovať kvôli tomu z toho domu, aby tam mohli postaviť ten panelák. Že či si vlastne o tomto uvažoval, alebo nie, že je to vlastne ako taká. Ne. Taká, vieš, že Neuvažoval som, ale ten, ako pre mňa je to nejaký základný rozpor, ktorý ja cítim, ale ten komentár, ktorý hovorím, je už samozrejme ex post. Ja teraz hovorím aj to, čo som robil v Košiciach, že vlastne tie drevenice sú nejakým spôsobom také podvedomie, či niečo, čo tí ľudia si ako priniesli na to sídlisko, ale ako v tej dobe, kedy som tie prvé veci robil, tak skôr to bol taký ako môj nejaký osobný ako pocit, nemal som to ešte tak. Čiže si to nebral ako nejakú výpoveď nejakej tej generácie vtedy? Vtedy z začiatku nie, teraz mám pocit, že neviem, ja fakt vnímam, že toto prostredie silne nejako poznačené tými rozpormi. Ako ten základný, čo ja som zažil, je fakt, že z paneláku pozeráš na Tatry. A ja som si to dlho neuvedomoval, až keď som študoval v Poľsku a môj Poliaci kámoši prichádzali do Popradu, tak autobus vlastne z Lysej Polany obchádza Tatry a cez Smokovec sa spúšťa dole do Popradu. Tak oni sa ma stále pýtali, ako jak je možné, že taká hrôza je postavená
pod Tatrami, čiže oni mali ten opačný pohľad, hej, ako keby z tých Tatier na to sídlisko, a ja dovtedy som to nejako, nejako nevnímal, tak vyhrotené. Toto je taká počítačová koláž, ktorá sa volá Rurálny funkcionalizmus. To malo byť ešte pred tým panelákom, kde som premýšľal vlastne, prečo tí drotári alebo murári na začiatku 20. storočia, ktorí od nás odchádzali za prácu niekde do zahraničia, sa neinšpirovali nejakými aktuálnymi trendami alebo myšlienkami, ktoré poznávali v Budapešti, vo Viedni alebo kdekoľvek, prečo to neaplikovali vlastne na tú domácu ako kultúru, takže som si robil takto kolaž. No toto už sú reálne drevenice, ktoré mňa upútali, alebo skladovy, ktoré mňa upútali, to z dediny, ktorá sa volá Vikartovce, je to z okopradu skôr na Ľutovskú Tepličku. A je to dedina, kde som sa aj teraz snažil získať skladovy, a kde sa mi to nepodarilo, pretože väčšina ľudí ešte gazduje, takže pre nich tá stodola má fakt veľkú hodnotu, ale je to aj tá dedina, kde som to ako prvýkrát uvidel. Teraz už, keď sa prichádza od Popradu, tak už to je nové domy, ale tam bolo tiež také, tak ja tomu hovorím, že sú stodolie, čiže veľká plocha, kde boli čisto len stodoly, aby v prípade požiaru sa organizovala celá dedina. A ono tak strašne tajomne na mňa pôsobilo, plus, že tí ľudia to natierajú tým motorovým olejom starým, takže ekológia im nič nehovorí, ale my sú potom také čierne, takže úplne totálne záhadné. Môžeš ďalšie, tam ich je viac. Všetky tiež nejaká vlna prešla, že v tých 70. rokoch boli pokryté rozvinutými súdmi, ako tými plechmi zo súdov, takže to už má takú schodu ako papír. No a vlastne pamätník, vznikol, to tiež všetci asi poznáte tieto vizualizácie v roku 2006, keď som bol ešte na akadémii v Prahe. A vtedy taký krátky text, ktorý som napísal asi k tomu, to bola tá vizualizácia hore, kde som môjim cieľom, alebo cieľom, keď to tak poviem, tak bolo akoby prekonať určitú traumu, ktorá je spojená s bývalým režimom, a pohnúť ako keby tú diskusiu alebo to vnímanie nejak dopredu. A mal som pocit, že tá moja generácia, že my, ktorí sme narodili na začiatku 80. rokov a ktorí prežili to detstvo v socializme vlastne iba také, ako teda aj moje bolo, môžem povedať, celkom romantické, možno aj tým, že bolo zasadené ako pod Tatrami a v podstate sme trávili čas iba v Tatrách a na Vyžiach a kdekoľvek, takže že mal som pocit, že tá naivita, ktorá je spojená s tým detstvom za socializmu, že v nej je nejaká taká pozitívna sila, ktorá nám pomôže teda prekonať tú nejakú traumu, ktorú som tak všeobecne vnímal v ľuďoch z toho socializmu. A chcel som to urobiť tak terapeuticky trochu, že vlastne to niečo, čo sa tu vníma, ako keby také práve, ako ja tomu si hovorím, že to je taká stratená nevinnosť, čiže tá vizuálna architektúra bude posadená na ten hnusný a vo všeobecnosti vnímaný hnusný šedý panelák, a že to tým spôsobom možno sa môžeme pohnúť ďalej v tej diskusii, alebo proste to už ako nerieši, nevracať sa k tomu a tak ďalej. No, tak mal. Bolo to vtipné, že síce taký ambiciózny cieľ som si dal, ale urobil som iba tú koláž. No. Tak ja neviem, či je možné kolážov prekonať nejaké traumy. A vtedy si ešte ako neplánoval, že to si urobil koláž, ale nechcel si to v tej chvíli ešte doťahovať ako to. Vyznám sa, že ma to, jakby napadlo ma to, ale hneď som sa znegoval tým, že nevedel som si predstaviť, že by som presvedčil tých ľudí, že by mi dali súhlas, lebo už som vedel, že samozrejme všetky byty sú súkromné, takže nevedel som si predstaviť, že by som presvedčil 40 bytov, alebo tu je menej, teda napríklad 30 bytov, aby mi dali súhlas a mohol to tam postaviť. Takže som v podstate urobil tú koláž, ktorá myslím si, že celkom zafungovala, a ďalej som to neriešil niekoľko rokov. Jednu dobu Vlado Besky do toho pristúpil, pretože Popradčan chcel pomôcť, že poďme to urobiť ako v Poprade, ale to samozrejme ostalo iba pri slovách. Takže som potom v 2008 urobil tú spodnú
Koláška je vlastne o dva roky neskôr, kedy už sa začínalo to hufné ako zateplovanie. Takže. A keď už sme pri tom zateplovaní, ako ty to vnímaš? Tie panelky pre teba tiež boli hnusné, ako také na tom hornom obrazu, že lebo ja treba úplne sa mi páči, že keď vidím nezateplený panelák, ja som mám úplnú radosť. A ty, keď vlastne si s tým pracoval, s tým motivom vo svojej tvorbe, v tých iných prácach, aj v tejto, aj to tam deklaruješ, že si z paneláku, že či vlastne akože, no a všetci si to myslia, že sú hnusné, alebo teda tá generácia staršia, tak či... No aj moji rodičia si myslia, že to je pravda, no. Im sa páči, že to teraz také ako marmulové, alebo nejaké jablčkové. No a tebe sa páči? Mne nie, mne sa to páči, ja samozrejme si uvedomujem, že asi... tomu zateplení sa ako nedalo vyhnúť, mne skôr vadí, a nie tá farebnosť, ako tie, ako to, že sa silne vstupuje ako do samotnej architektúry, že sa menia určité ako časti, elementy a tak. Ale pre mňa tá šedá bola práve pekná, ako ja som to vnímal, že to je patina toho mojho detstva a práve ja som skôr tak nostalgicky k tomu pristupoval, že pre mňa je to keby také ukončenie, alebo taká rozlúčka s tým, čo vlastne mne robilo pozadie detstva. Dokonca som napísal básen ako 12-ročný, ktorá je o betóne a tá podľa mňa je taká dosť pozitívna. Ja som mŕtvý betón v tej básine. Ja som mal až taký romantický vzťah, ja som takto panelák nechtom vyškriabala do omietky, akože v rodičovskej spálni, keď som mal 3 roky, ja som úplne myslela, že ten panelák je úžasný, proste fakt je tak. A teda samozrejme som za to hrozne dostal, nesmel. Tak ono to mám, problém je v tom, že možno šed sa vníma hrozne politické, že to je, no. Že to je ako ten socik pri tom betóne známy od pyramíd z Egypta a to nie je nič, ako čo vymyslel socializmus. A myslíš si, že niekedy tým ľuďom, tým masám dojde, že to, ja, nie, to je úplne moja téma. Keď to začne odpadávať ten polystyrén. No, že, ale akože aj, že je to hrusné, že je to škaredé, že je vchod marmurový, ďalší. Červeno-modrý. Tak sú aj ľudia, ktorí to vnímajú ako kriticky. Napríklad ten panelák vzadu, ten vežiak, ktorý je tam pozadí, tak teraz je brutálne fialový. A brutálne fialový. A ja volám, že ten... Ale som vymyslel takú identitu, trochu na Poprad, že majster popradského sídliska, podľa tých ako anonymných oltárov ze stredoveku, lebo fakt je to, no. Ja viem, že to povymýšľa do farby. Tak asi hlasovali, vy to vedeli. Teda to bytové družstvo, nie, akože spoločenstvo, tak bytové spoločenstvo, no, oni majú. Ja by som mal robiť, toto je pohľad z toho panelu, kde bývajú rodičia, ale ja by som mal robiť návrh na zateplenie teraz cez zimu, takže už mi otec povedal, že majú také okrové. A celého panelu? Celého, 8 chodov, taký najdlhší, čo je v Poprade. Asi ten, jak chceli vidieť pozadí, tak taký dlhý je. A už vieš, ako to robíš? No, neviem ešte. Ja sa ťa teda odbáčam, ale tak podľa mňa... Neviem ešte, no, tak možno toho Lavu by som im rád tam presvedčil Lavu. To je ďalšia taká, dá sa vnímať ako varianta pamätníku ľudovej architektúry, to bolo robené v Martine v roku 2008 tiež, kedy zase tá... Tak jak bola tá litografia, tak som to potom nakolážoval takto a... Neviem, ktoré to bolo ešte tam jedné. Intervencia s tou budovou architektúrou do Klasicko. No a tu už sme v Košiciach. Do Košic som prišiel v roku 2011 na pozvanie Lukáša Berbericha, ktorý vtedy bol, neviem čo bol v týme EHMK na začiatku. Bol? Tak ten ma pozval, poznali sme sa z Prahy a pamätník tiež poznal a nejako napadlo, že možno by to bolo fajn prerobiť to v Košiciach, s tým, že mne to tiež prišlo zaujímavé potom, keďže asi nejaký 10% z celého povrchu mesta tvorí historické jadro a 90% sú paneláky, čiže oni vytvárajú okolo taký prstenec, ktorý obkolesuje centrum. Čiže aj pre mňa tá kolážovitosť toho mesta, tam už bola nejaký historický daná, čiže keď dám ti drevenice na ten panel, tak mi to prišlo vlastne, že to je celkom dobrý nápad, plus, že sa to oprostí od toho môjho
emotívneho príbehu, že som sa niekde narodil a že robím to pre svoje nejaké rodné mesto, že skôr mal som pocit, že tá výpoveď nejaká môže byť taká všeobecnejšia a tým nositeľom keby tej tradície na tom panováku sa tým pádom môže cítiť v podstate každý, kto žije na panováku na Slovensku. A nie je to škoda trochu, že tam ako keby týmto pádom to postráda tú emotívnu rovinu? Akože ja som nad tým veľakrát rozmýšľal, že či by to nebolo lepšie na tom panováku pred tým tvojim domom, kde si vyrastal, že či by to ako nemalo vlastne, nespojilo tie funkcie, že by to bolo aj tým, vieš, že by to malo aj tú všeobecnú rovinu, aj... Neviem. Čím ďalej, tým viac mi príde, že je lepšie sa oprostovať trošku od tých osobných príbehov a emocií. Že sme príliš osobní, emotívni na Slovensku. No a to, tam to bolo na triede SMP. Toto bola varianta pre sídlisko KVP, čo je moja taká najobľúbenejšia. Dokonca táto ulica sa volá Jasušova, čo mi prišlo dobre ako prepojenie zase s tou takou svetlou stránkou ako košickej histórie výtvarnej s tou košickou modernou. Akurát presne nastal problém ten, že ako presvedčiť tých ľudí, aby mi ten súhlas dali. Toto je inak ten istý panelák ako ten, na ktorom to nakoniec stojí, ako ten istý typ. Akurát tu sú skoro same garzonky, takže tých bytov je tam 90 a v tom, na ktorom to teraz stojí, je 48, takže vlastne tu v podstate ani nebolo možné zorganizovať schôdzu, lebo nikto by neprišiel. Ako tá zástupkyňa vlastníkov, s ktorou som jednal, vravila, že proste nie sú schopní sa uzniesť vlastne na ničom. Takže vlastne ten celý vývoj potom bol taký, že ja keď teda som si povedal, že urobím to v Košiciach, prvé čo som začal obchádzať bytové družstva, či nemajú vo vlastníctve nejaký panelák, mal som pocit, že by to bolo jednoduchšie ísť cez bytové družstvo, ktoré by bolo nejakou autoritou a ktorá by možno mi pomohla presvedčiť tých ľudí. Ukázalo sa, že vlastne skôr opačne, že to bytové družstvo sa snažilo všemožne sa ako keby zbaviť mňa alebo nejaké participácie na tomto projekte. Tento pán z toho KVP vyslovne mi vynadal, že som akože, že keď takto chceme budovať tento štát, tak to je hrozné. A potom tento vyslovne aj projil proti mne, lebo potom som skúšal ešte iné lokality a skutočne to nešlo. Takže keď mi bytové družstvo nepomohlo, snažil som sa nájsť kontakt priamo na zástupcu vlastníkov, pretože bytové družstva sú len správcovské spoločnosti, nemajú ako právomoc rozhodovať alebo určovať, že čo vlastne tí ľudia majú robiť alebo nemajú robiť. Takže som si vytipoval nejakých 6 lokalít, kde som získal tie kontakty priame a obchádzal som s tým, že teda mám takýto zámer, chcel by som to realizovať, či by mi vedeli v tom pomôcť. Takže v tých 6 lokalitách v podstate som neúspel. Dvoch som urobil aj prezentáciu, že sa podarilo urobiť schôdzu. Z ostatných 4 nedošlo ani ku schôdzi, lebo už vlastne ten zástupca to odmietol ako úplnú hodinu. Napríklad v tomto ešte bol problém, že hore sídlil nejaký sokol, takže ľudia nechceli ho vyrušiť. Takže už kvôli tomu by mi nedali ten ako súhlas, už zdali. Takže to je celkom také ako zaujímavé, lebo v podstate ako výtvarník som zlyhal, že mal som nejaký zámer, chcel som ho presadiť, ale tam, kde som ja to považoval za ako ideálne, tak som neúspel. Toto je sídlisko nad jazerom inak, tá sa mi celkom páčilo aj s tým jazerom, že by to bolo také ešte viac utopické, možno, že tam tá architektúra ako keby pristála. Na určitej agónii, že asi teda nepresvedčíme nikoho, sme urobili spolu s mými kamarátkami, ktoré mi pomáhali, to bola Zuza Bodnárová z Banskej Stanice a Gabika Kišová z Galerie Krokus, sme presvedčili Korzára, aby urobili. Napísal článok, že takýto projekt sa chystá do Košíc a v podstate v takom druhom pláne malo to fungovať ako keby taký inzerát na ten panelák a na nejaké ako zaujímavé spoločenstvo, ktoré by
chcelo byť tým živým podstavcom. Do začiatku som nevedel, čo tí ľudia môžu odo mňa ako chcieť, alebo čo keby taký hlavný partner. Sme ich sa snažili presvedčiť na skrášlenie okolia, nejaké lavičky, nejaké komunitné somariny, ale nejak moc ako nereagovali na to. A ten článok bol veľmi, tak by zafungoval veľmi dobre a nakoniec tá lokalita na Lidickom námestí, tá posledná, tak sa ohlasila sa mu priamo ten zástupca, mi napísal e-mail, čo možno bolo také šťastie, že v tej vizualizácii jednej, ktorá bola, už neviem, ktorá bola ani, možno to KVPčko, ten červený panelák bol publikovaný v novinách, tento, tak to je ten istý typ, jak už som povedal, takže mi to prišlo, že tak asi hľadajú tento typ, to je 1.14, my máme taký, tak mi napísal s tým, že oni majú už kompletne zateplený, po kompletnej rekonštrukcii interiérov, výťahov, strechy a riešili v tej chvíli, že čo so strechou. Mali pocit, že mohli si tam dať ako solárne panely, ale tá investícia im prišla nerentabilná. Takže tie drevence zrazu mi prišli ako také zaujímavé. Pán si vypýtal. Takže to bolo úplne také pokrokové spoločenstvo. Totálne pokrokové, ktoré sa ohlasilo samo. S tým, že vedeli, že asi budú dosť jednak viditeľní, jednak že ľudia v okolí asi budú takto poklepkávať, čo sú ako za blázni, čo si dali na tú strechu a že budú čeliť v podstate nejakým takým negatívnym emóciám, ale tak vyšli do toho. Čiže to nejakom, vedeli to, že ich to napadlo? Vedeli. Čiže v nejakom apríli, keď sa ten pán ozval ako prvýkrát, tak to trvalo do novembra, do 12. novembra, keď sa nám podarilo zorganizovať vlastne hlasovanie, kde tá dvojtretinová väčšina, lebo zo zákona musí byť dvojtretinová väčšina vlastníkov za, ak sa robí niečo so strechou, či už sa prenajíma, rekonštruuje, alebo čokoľvek sa budeme odporiť. Takže s tou jednou konkrétnou lokalitou už som potom pracoval aj viac, boli to neustále ako stretnutia a dohadovačky, s tým, že ich požiadavka bola jednak skrášlenie okolia, čo sa nakoniec podarilo, že sa osadili dve lavičky a ja som im musel hradiť to, čo som im zničil, a to je tá zničená hydroizolácia, ktorú majú na streche, a takže za to som im ako zaplatil, že nie je to, že by súhlasili iba preto, aby boli taký špeciálny ako panelák, ale samozrejme chceli proste mať z toho nejakú finančnú kompenzáciu, ktorá, ako neskôr uvidíte, myslím si, že je veľmi zanedbateľná na to, čo som im tam položil a spôsobil. Môže ťa, no. To sú ešte ďalšie tie stretnutia aj so starostami ako rôznych mestských častí, ktorí nám ale vlastne vôbec nepomohli ani jeden. A toto je prvé historické stretnutie, pán Štorfa v strede s Kristiánom Potýrovom zo Spoc, kde ešte na tej streche vlastne nič nie je. Takže pán Štolfa, čo je zaujímavé pre mňa, teda osobisto cením, že je Čech, je z Kutnej Hory, prisťahoval sa do Košic na začiatku 80. rokov a vlastne som sa tešil, že je Čech, lebo prišlo mi to trochu, že to tak zase potvrdzuje, že Češi sú odvážnejší a tým, že žijem v Prahe dlhé roky, tak mi to keby prišlo vlastne fajn. No, tých obyvateľov, v tomto bloku som potom robil prezentáciu, kde som ukazoval aj nejaké technické riešenie, jak by to mohlo ako vôbec sa skladať, alebo ako by to mohlo byť realizované. Tu prvú technickú, ten technický návrh, alebo architektonický návrh robil Tomáš Tokarčík z Total Studia, kde vtedy sme ešte uvažovali, že tie drevenice by sa stavali priamo na streche, s tým, že nebude žiadny pevný kontakt so strechou, to znamená, že tie drevenice sa položia na ocelový rož a svojou váhou, ktorá bola odhadnutá na nejaké 40 tón, budú vlastne tlačiť, čiže aj v prípade nejakého vetra alebo nejakých tlakových síl nebude nejaký problém, že by to niečo spadlo alebo že sa to posunulo. To bola aj podmienka, ktorou, jak by tí ľudia do toho šli, že ja vlastne
nebudem nejako im vstupovať do tej strechy, že im proste nezničím tú strechu. Okrem tej hydroizolácie, ktorá sa musela samozrejme rozrezať, aby sa možno položila tá celá konštrukcia. Ten prvý návrh vyzeral zhruba takto, že tie stodoly mali byť posadené na takých betónových kockách, dodatočne kvôli vetru vystúžené ďalším ako oceľovým profilom, potom v podstate obalené tým zrubom a nové strechy. Strechy sa počítali od začiatku nové, pretože v tých stodolách, keďže sú to také užitkové stavby, tak väčšinou sú to len z takej žerďoviny, nejakých ani nie 10 cm a veľmi riedko posadené kroky, takže to by nezvládlo ani vietor, ani sneh. Takže túto variantu ja som odvrhol, keďže ten panelák je schopný, môžiť aj ďalej, myslím, ten panelák je schopný uniesť v podstate pri dodržaní nosného systému nejakých 160 tón, čiže 4-krát viac, než ja som im tam ako posadil, lenže musí to celé byť posadené na tých nosných stenách, čo v prípade tých betónových kociek by znamenalo, že by sa museli upraviť rozmery tých stodôl, čo som samozrejme nechcel, lebo som preferoval ten skanzenový ako to, čo je na tej dedine, tie staré, prenesieme v čo najväčšej možnej miere a zachováme to pôvodné, okrem samozrejme striech. S tým, že samozrejme je tam vyťahová šachta, takže sa to musí nejako obrezať a obísť tá budova, ale nechcel som ten pôvodný nejako upravovať. Takže nakoniec tá varianta musela byť úplne inak, že vytvorili sme taký oceľový rošt, ktorý kopíroval pôdory z tých reálnych stavieb s tým, že je celý na nožičkách, pretože v júni tohto roku sa ukázalo, že tá strecha nie je jednoplášťová, tak ako na originálnom projekte zo 70. rokov, ale je dvojplášťová, to znamená, je posledný byt, je plafón, 20 cm dutina a potom je vrchná vrstva panelov, ktorá je ale nenosná. To znamená, že tých 40 tón, keby som na to posadil, tak sa to prehorí. Takže ešte nechaj. Takže rýchlo som musel spracovať nový statický posudok, ktorý znamenal, že celá tá konštrukcia musí byť na nejakých nožičkách, ktoré budú tlačiť na ten vlastne byt, posledný byt, čiže na plafón, nie do stredu izby, ale na nosnú stenu. Čo ale znamenalo, že musím tým ľuďom urobiť, a nakoniec som ich robil 30 dier priamo do strechy 50x50, čiže nejaký 7 metrov štvorcového betónu som im odstránil zo strechy a tá strecha už nikdy nebude taká, ako bola. Čo ma aj prekvapilo, že nakoniec s tým súhlasili. Celá tá konštrukcia je tak divne ako vlastne vystúžená a je to kvôli tomu zdvihu žeriavom, keďže sa ukázalo, že vlastne na streche by sa to ani nedalo celé postaviť, lebo by nedalo sa zabezpečiť, nedalo by sa garantovať ako bezpečnosť tých tesárov a s nejakými 10-metrovými tránami by sa neboli schopní ani otočiť vlastne na tej streche, aby to správne posadili, plus to, že niektoré tie drevenice boli 2,5 metra až 3 metre, proste končila tá stena, takže by neboli schopní ani dvihnúť ako ten trám, nehovoriac o tom, že robiť vlastne krokvy alebo celé tie áčka ako vyhať priamo v tej výške. Ešte tak technicky, celá tá oceľová konštrukcia má 10 tón, cez 10 tón a skutočne je to hlavne kvôli žeriavu, čiže kľudne by tých polovička asi 5 tón sa dala ako odšrubovať, vyrezať a dať do zberu, ktorá už teraz nie je potrebná, ale ten žeriav by to, ako by sa to rozpadlo, alebo ten žeriav by to proste nemohol vyjať, keby to nebolo takto urobené. A kto to toto všetko robil? Toto robil špeciálna firma, ktorá sa špecializuje na antény mobilných operátorov, čo zaujímajú na panelu. Čiže majú skúsenosť s takýmito konstrukciami aj s tým prebijaním horného plášťa strechy a znovu zaizolovaním, takže bol ten statik. Statik to musel podpísať. U mňa akože najviac táto technická, akože podľa mňa to je akože dielo kvôli tejto celej technickej dokumentácii, podľa toho muselo vzniknúť, čo sa muselo robiť a tak ďalej, takže ako toto skôr mňa než ten technický proces zaujíma, akože cesta k tomu. Tak sa kľudne pýtaš, čo to je, máš ešte nejaké
V podstate vznikli tri statické posudky, možno bude zaujímavé. Prvý bol vlastne úplne mimo, lebo menil ako kedy tie drevenice. A prišlo mi, že samotný zrub je tak pevná konstrukcia, ak sa ešte, teda, ak sa ešte nejako vystúží dodatočne, nepotrebuje nejaký špeciálne zavetrovanie na ďalšiu konstrukciu. Takže ten bol mimo. Druhý statik si neoveril skutočný stav strechy a projektoval to na tú jednoplášťovú strechu, to znamená, že sa to len položí na tie betónové kocky. A až ten tretí bol skutočný, ktorý rátal s tým dvojplášťovou strechou. Takže na tej statike som trochu pohorel a musím povedať, že to bol taký bludný kruh trochu, lebo to má tak nejak 3 čtvrte roka, keď celý tým som sa dobral do nejakého reálneho ako, projektu. Práve tieto pomocné kruhy a tieto proste firmy, ktoré si to podpravím, že to mňa skôr zaujíma, že ako si postupoval presne, nie pri tom spracovávaní technickej dokumentácie, ale postupná, akože ako si zisťoval vlastne iba, že čo musíš vlastne podstúpiť, alebo neviem, ako úplne praviť do slov. Management stavby, ak sa pýtaš na toto, tak povolenie, alebo prvá konzultácia, čo bola, tak to bola spriaznená vlastne mojej kamarátky Svokra, ktorá je zastupkynia tiež vlastníkov paneláku, venture paneláku v Košiciach. Čiže tá mi vysvetlila trochu psychológiu hlasovania, skladby paneláku, ako presvedčiť tých ľudí, alebo jak je dobre komunikovať. Druhá konzultácia, ktorá bola pre mňa taká možno, čo som nevedel, či to vôbec ako bude realizovateľné, boli hasiči, tým, že je to drevostavba na exponovanom mieste, to znamená, či to vôbec môže tam byť, alebo či to musí byť ošetrené nejako špeciálne, alebo zabezpečené proti požiaru. Čo ma prekvapil požiarník, že povedal, že to vôbec ako, či tam je kovová konstrukcia alebo drevená, že to je jedno, pretože on pozerá, čo je nad tým. Čiže keby to horelo a nad tým by niečo bolo, tak ten požiar ide smerom hore. Takto, že to maximálne chytí posledné podlažie, ale inak by sa akože nič nemohlo stať. Čiže keď mi toto povedal, tak už potom som riešil to priamo s architektom, ktorý to riešil so statikom, ale nakoniec sa ukázalo, že som si musel aj tak sám vybiehať ďalšieho statika. A v podstate tá moja nepripravenosť, tak to poviem, to som chcel povedať inak na záver, vďaka nej sa to nakoniec celé uskutočilo, pretože ak by som ja vedel, že to technické riešenie bude také, už máme končiť? Dopovedz. Keby som vedel, že to technické riešenie musí byť také, že bude 30 dier, že bude 10 tónová konstrukcia, že 6 týždňov bude zabraté 50 parkovacích miest, že tam bude jeden deň 200 tónový žeriav, tak tí ľudia by mi to neodsúhlasili. Tým, že ja som to nevedel, že som proste pracoval s nejakým katalogovým projektom paneláku do 70. rokov, tí ľudia to odsúhlasili a o 3/4 roka neskôr, kedy dole už mali 40 tón dreva a zrazu sa zistilo, že to nemôže byť takto, ale musí to byť inak urobené a musíme im urobiť 30 dier do strechy, čo znamenalo, že ak... Čo si zistili, až keď už bolo drevo? To už sa navážalo drevo. Aha. To znamenalo, že tak oni dobre, budú súhlasiť so vyzbíjaním strechy, ale ak tam tá firma to poserie, tak môže mať ako dosť veľký ako problém. Lenže tí ľudia už boli tak ako nadržaní, že proste mi to odsúhlasím. Čiže ja mám trochu pocit, že mi pomohlo to byť nepripravený správny čas. A tých povolení bolo v podstate úplne štandardne ako pri hociakej inej stavbe, že musíš mať životné prostredie, siete som nemusel riešiť, keďže to nebolo napojené na žiadne ako siete, ale a ešte čo som mal výhodu, že panelák síce je súkromné vlastníctvo, ale pozemok okolo paneláku väčšinou vlastní ako mesto, len pol metra od paneláku máš ako vlastníctvo súkromný pozemok. Čiže účastníkmi stavebného alebo územného konania vždycky bolo mesto, ale mestská časť je žiť. To zjednodušilo, čiže nikto. Čo som sa aj bál, že tie okolité paneláky, aby to nenapadli, že čo to za somarina tam bude, vedeli o nej, ale nikto do toho nechcel. Za čo ma dosť nemali radi a vlastne vtedy som fakt netušil, jak je podstatné parkovacie miesto pre sídlického človeka.
A na tej tabuli, ktorá tam bola, som nechal svoju e-mailovú adresu, kde mi jeden pán napísal, takže som to chcel prečítať. Bolo to 19. augusta 2013. Vážený pán autor projektu, zabrali ste nám svojvoľne parkovacie miesta, na ktorých sa nič nedieje, sú prázdne, lebo slovenský národ je poslušný a bojí sa. Máte voľné parkovisko, tak len začať váš projekt, na ktorý mám svoj názor. Som hrdý Slovák, ktorý pochádza od Tierchovej. Milujem prírodu a ľudovú architektúru, pred ktorou mám úctu a vážim si ju. Vaša pamiatka ľudovej architektúry je úbohá, lebo patrí to do lona slovenskej prírody, do skanzenov, do krásnej liptovskej prírody, aby ju ľudia obdivovali a vážili si našich predkov. A nie na hambu na panelách, do mesta. Však sa nám turisti budú smiať, ako sme zneúctili pamiatku ľudovej architektúry. Váš projekt je na hlavu, alebo sme na hlavu my. To nechám na posúdenie ľudí, ktorí si pomaly robia obraz o všetkom, čo sa okolo nás deje. Ďakujem a pekný večer, Androvič. Môžeš pustiť. Je tak nízko, môže aj spadnú. Staré mami spomínajú na detstvo v dreveniciach, my spomíname na detstvo v panelákoch. Tak je to pre oči pastva, ale neviem, či to je efekt, alebo... My sme to ani nechceli veriť, tým, že sa tu chce niečo na panelách dávať tak. Přišel jsem z Kutné hory, jsem se dostal za ženou do Košic 1. apríla 1982. Byla to náhoda, protože v novinách byl článek a byly ty dřevenice na tím samým paneláku, jako máme my. Protože v té době jsme uvažovali, co s využitím střechy a nic nebylo takový efektivní. Já jsem nepřesvědčoval, udělali jsme vlastně prezentaci za vaší účasti. Na základě toho jsme se rozhodli udělat anketu po prázdninách. No a na základě výsledku té ankety, kdy většina lidí jako s tím souhlasila a neměli s tím problémy, jsme udělali písemné hlasování, kdy až 36 lidí se vyjádřilo, že souhlasejí. Takže jako myslím si, že to byl úspěšný projekt. 14. septembra budu se těšit a doufat, že to vidí se budou na našem hradě. Super, děkujem za rozhovor. Prosím. V pátek vyšlo krásný počasí, takže jsme byli rádi. Nedrží, A
AC200, je to 200-tonový žeriav. Rameno má 67 metrov a dvíha bremena vo váhe tých 8 až 10 tón. Peter Kámus povedal, že to nie je drevenička, ale železnička. Jasné, sme v verejnom priestore, že každý už dneska má foťák a môže sa dokumentovať a budú mať pamiatku. Najťažšia fáza možno bola nájsť ten vhodný panelák pre mňa. Presvedčiť tých ľudí, že to tam budú chcieť mať, že s tým budú chcieť žiť, že budú chcieť byť súčasťou takéhoto netradičného umeleckého diela, ktoré nikde inde na Slovensku neexistuje. Ale od momentu, keď sa v podstate oni sami prihlásili, čo je až takmer neuveriteľné, že nastal ten úžasný moment, že tá potreba prišla od nich, tak v tom momente už som mala pocit, že OK, toto je asi zdolané a už sa potom riešili naozaj technické veci. Ale toto je veľmi symbolický pamätník, ktorého význam sa bude odvíjať aj v čase samozrejme, lebo teraz je ten moment, kedy vzniká a ďalší moment budú tie nasledujúce roky, kedy ľudia, ktorí tam žijú, ktorí žijú na tej furči, ktorí žijú v tom dome, to budú naplňať ďalšími významami. Ten pán, ktorý mi napísal to 19. augusta, mi napísal aj v tento deň, kedy sa to ako dvíhalo. A jeho e-mail už bol trošku ako iný. Ahoj Tomáš, ani nezaspím, pokiaľ ti to nenapíšem. Tomáš, príjmi moju gratuláciu k úspešnému projektu. Si jednička, celý čas som ti držal palce. Bol som ponočnej, ale nespal som celý čas, držal som ti palce. Si správny chlap a držím ti palce z tvojich ďalších projektov. Aby boli také super ako drevince, chcem ti poďakovať za výhľad pri mojom oddychu. Drevenice mi pripomínajú moje detstvo, moje spomienky na môj krásny rodný kraj, na ktorý mám teraz tak blízko. Prajem ti veľa úspechov v práci a nikdy, nikdy sa nevzdávaj svojho cieľa. Držím ti palce, pekný večer, Peťo Androvič. Takže ten pán sa tak za 6 týždňov tak zvláštne ako úplne otočil a tí najväčší kritici fakt boli najväčší fanúšikovia. To je pre mňa vlastne také aj dosť obohatujúce. Že sa strašne veľa diskutuje o tom, že ľudia nejako nerozumejú súčasnému umeniu, ale vlastne aj to nadávanie je nejaká forma reakcie a ak je človek trpezlivý, tak vlastne to veľmi dobre funguje. Jasne, všetko.
Tak ja, keď už ty ako keby si skončil so svojou prezentáciou, tak by sme mohli začať sa ešte Tomáša pýtať nejaké otázky. Ak dobrý obrázok si k tomu ešte mohli. Nie, ja nemám tu ja, ktorý teraz pojasní. Tak máš tam internet? Jasné. Ale dajte skopírujem. Ja niečo ešte popýtam a vás popri tom niečo určite napadne. Ja som sa hneď, opäť, jak som videla tie zábery, tak mňa stále ma zaujímajú tie reakcie a mňa dosť zaujímajú vlastne tie postoje aj napríklad tých ľudí, čo ti ako keby len čisto technicky pomáhali. Napríklad tá firma, čo ti zabezpečila to vyzdvihnutie, že nakoľko sa ako keby tí ľudia, tí jednotlivci z tej firmy do toho vedeli vložiť alebo niečo, lebo vlastne na nich to v tej chvíli úplne stálo, že ty už vlastne oni úplne prebrali tú zodpovednosť. A že ako tí ľudia k tomu pristupovali vlastne k takejto veci, že či aj oni dokázali cez tú ako pre nich možno zákazku, ktorá nebola úplne bežná, pochopiť alebo nejaký, dostať nejaký vhľad do toho súčasného umenia, alebo... To by som asi ani nepovedal, ale toto je taká, no. V podstate to bola jedna z dosť ťažkých vecí nájsť tých ľudí, ktorí by do toho vôbec ako šli priamo firmy, na ktoré som mal peniaze, ktorý každý ako od začiatku vedel, že na tom ako nemôže zarobiť, takže do toho nešli ľudia, ktorí by ste robili prácu len preto, že chcú na nej zarobiť. Čiže nejakým spôsobom museli byť podvážni a to je to, čo som akoby strašne veľa postrádal v ľuďoch, ale to nie len firmy, ale aj pri tých povoleniach je tak rôzne, že tí ľudia ako keby, nám chýbali odvážni ľudia, neviem, jak to povedať. Nechcem teraz seba adorovať, že som nejaký odvážny alebo nejaký hrdina, ale vlastne častokrát mňa označovali za nejakého vlastne úplne hrdinu, ktorý tu na neviem čo idem robiť. A pritom ja som sa obracal na ľudí, ktorí sú skúsení, čiže boli to, neviem, stavbári, ktorí sa pohybujú celý život realizovaním nejakých stavieb a každý jeden mal akoby nahnáno, že boli proste fakt, že vystrašení. Čiže ja som ich, možno ale to bola aj moja výhoda, že nemal som tie praktické skúsenosti, tým pádom som strašne tlačil na nich a ako keby tú motiváciu do nich ako vlieval ja, že aby do toho išli, ale či, čo pre nich to bolo, či im tá skúsenosť na takéto ako zvláštne veci niečo dala, toho zatiaľ neviem. Ale tak tí tesári tam aj sa vyjadrovali, keď robili ten krok, že vlastne oni sami nevedia, že či to je myslené vážne, alebo to je nejaký efekt, alebo čo to je. A oni do toho išli vyslovene, povedal by som, pre nejaké zviditeľné, nie sa ako firmy, ako jednotlivcov, že si proste urobili takúto ako vec. A nikto im to ako nechcel veriť, že niečo také urobiť. Ani oni možno sami neverili, kým neprišli do Košice a nemuseli to skladu na tom sídlisku. No ja si pamätám, že tam bol dokonca nejaký statik, ktorý neprišiel na to, keď sa to zdvíhalo, že to bol toho strachu. To bol ten statik, no to je ďalšia vec. Ten statik je dobrý príklad presne tej odvahy, ktorú ja som od neho očakával. Respektíve tá vec ako zo statického hľadiska vôbec nebola náročná. Takže tá váha, ktorá je tých 40 tón, ono to znie hrozne, ale vlastne úplne zanedbateľná na takýto panelák. Tým, že ešte je to, toto sú inak najdrahšie paneláky v Československu, pretože sú položené na ílových vrstvách, čiže každý ten panelák má 60, cez 60, 15 metrových betónových sklpov zaseknutých ako zo svahu, aby neutiekol dole. Takže tá váha, čo ja som tam dodal, je váha, ktorá nejako ohrozuje jeden pilier samotný, ako v tých základoch. No a statik bol jeden z tých, ktorí mali najväčší strach. Mali najväčší strach, lebo je to proste v obytnej zóne. Neviem, v podstate neviem, čo on sa bál, keď ja som sa nebál. Neviem, čo on sa bál, ale na to dvíhanie na začiatku nebol. Respektíve prišiel o 8 prišiel žeriav a prišiel za 10:08, podpísal do stavebného denníka, že súhlasí s tým, ako je to urobené a išiel prič. Mal strach. Ale skutočne ako nájsť ľudí, ktorí, ja som sa chcel oprieť o ich ako skúsenosti dlhoročné a nakoniec mal som pocit, že fakt ja musím byť ako odvážnejší než oni a pritom ja tie skúsenosti nemám.
to bolo pre mňa dosť stresujúce. Má niekto? Je tam? Samozrejme, musím opýtať nejaké veci. Opýtať, že my sme už o tom rozprávali, že povedať. Ale vlastne najskôr niečo poviem, že také pekné spojenie nastalo, že umenie vlastne nejak poukrialo ľudí, pretože keby sa tam stávalo čokoľvek iné, čo asi bežné z technického hľadiska, tak ľudia nevnímajú. Asi takéto pozitívne maily by ti jednoducho nepísali. Takže to vidím ako celoplošný pozitívny efekt, ako čo vlastne umenie má robiť a ako má pôsobiť na ľudí. A druhá taká vec je, že tým, že v dobe ešte na socializmu, keď sochárina vlastne bola veľmi významným druhom umenia, dalo by sa povedať takým lídrom a neskôr to vlastne nejakým spôsobom prestalo fungovať práve preto, že bolo zaťažené veľmi to ideológiou a takto oni sú úplne iné druhy umenia. Čo teda si myslím, že je veľká škoda, že tá tradícia takého monumentálneho sochárstva sa prerušila. A toto je ako po strašnej dlhej dobe, ako jedna z mála vecí, ktoré vlastne ako nadviazali na, povedzme, tú pozitívnejšiu stránku toho sochárstva. A má to vlastne taký efekt aj ako keby dovnútra tohto média. Sice bol si v Prahe, ale vieš veľmi dobre, že vlastne dlhodobo po revolúcii práve kvôli tej záťaži tá socharina vlastne sa degradovala. Málo ľudí sa o ňu zaujímalo, teoretici sa nechceli o to zaujímať, pretože práve kvôli tej záťaži a samozrejme ešte ďalších iných vecí. A teda toto vidím ako veľmi, veľmi pozitívne. A vidíš ty ešte niečo na tom ďalej, povedzme okrem týchto vecí, ktoré som ja spomenul? Alebo máš na to podobný názor, alebo niečo iné ešte? Ja neviem, či sa viem k tomu stiahnuť, akože či to je socha alebo čo iné. Mne na tom príde pozitívne to, že vlastne nejaká skupina ľudí, tí vlastníci toho paneláku, dali nejaký jasný signál svojmu okoliu a taký dosť radikálny, pretože vlastne síce je to na streche, čo je súkromný priestor, ale podľa mňa možno ten výhľad je tak symbolický ako taký najdemokratickejší verejný priestor a oni ho svojím spôsobom, alebo ja si spolu s nimi, tým ostatným ľuďom sme ho dosť, nechcem povedať, že jak by som to povedal, no proste sme vstúpili do toho výhľadu dosť radikálne a tí ľudia chtiac, nechtiac, tak musia byť s tým konfrontovaní. Ja fakt netuším, čo to môže, dajme tomu za rok, za dva, spôsobiť, možno tá vec sa ako keby vybije sama a nebude vôbec fungovať, ale čo ja ako pozitívne na tom vnímam je to, že to umenie sa ako keby postavilo do toho výhľadu a proste vadí. To znamená, vadí, provokuje, pasiera alebo teší. A to je to, čo podľa mňa sme tu ako potrebovali. Ne? A je to tiež taká ako iniciatíva z dola, z nejakej mojej vnútornej potreby. Našiel som si ako kolektív, čiže nie je to niečo, čo by si mesto dajme tomu objednalo. Čiže môže to byť ako taký príklad, jak sa veci možno dajú na tým, však stanica je tiež vlastne to príkladom. Ja by som ešte tak doplnila, alebo či natiažím dobre na to, že vlastne vždy sa hľadala akasi nejaké formy, ktoré zároveň sú prepojené tou tradíciou a vlastne tvoja vec naplňa aj to, že vlastne teraz v poslednom období sa hodne teoretizujú, alebo hodne sa dejú projekty v rámci verejného priestoru, že to sa práve v rámci toho verejného priestoru bude aj tá tradícia, že vlastne je to moderné, súčasné, aj v tomto slova zmysle. Teda mám to úplne otázkové veci, ale som na to tak pozerám, že keď čistí ten panelák, že vlastne tam nie sú žiadne satelity, nejaké tie antény, čo vždycky bývajú na tých. A možno, že si toto hovorí, ja som môžem, že prišla neskôr, že vlastne ako je to, vieš, že je to schované v tých domoch, alebo
Nie, dneska už satelit nefrčí. Už, už to je zrušené, že vlastne už moderní. Inak tu na tejto fotke, na tejto fotke jemne je to vidieť, ale tam také dva káble, neviem, či to vidieť. Tak to je zase, aj tam vlastne na ten ďalší panelák. Satelit nefrčí a všetko je cez optické kabely a vlastne kabelové telky, takže to je niečo, čo tam ako keby patí, ale... Inak ten... Ono to je všetko o tom, ako je administrovaný ten panelák. Ten pán Školfak, ten Čech, ktorý tam hovoril, tak je taká dosť veľká autorita a v podstate on vymýšľa, alebo on je vlastne proti tomu, aby každý mal satelit na svojom okne. Takže všetky veci, ktoré sú ako keby vo verejnom priestore toho paneláku, čiže chodbič alebo tie kabelová televízia, je urobená tak, aby čo najmenej vadila celému paneláku, že dosť tak esteticky k tomu pristupuje. A čo bolo pre mňa také zaujímavé, že sám hovoril, že predsa ten spoločný priestor v paneláku, čiže aj strecha, ak by tam mal byť 15 satelitov, tak by sa mu nepáčila, je to, čo predáva ako ten byt. Že to veľa ľudí si neuvedomuje a pri tom zateplovaní vlastne tiež to je také, že sa vymieňajú a neviem, tie presklené šachty vyťahové a tým pádom sa ako tak zatemňuje ten priestor, takže skôr to je jeho ako keby iniciatíva, že tam nie je ako každé okno iné, alebo... Tento moment už, nemôžete tu rozprávať, aj tento moment vlastne je zaujímavý, že vlastne tvoje paneláky zvýšili možno cenu, atraktívnosť bytu, lebo každý môže povedať. Včera som inak bol s ľuďmi paneláku, neprišlo veľa, prišlo nejaké 6 ľudí, iba takéto skalné jadro, ale sú hrozne šťastní, že to je výborný orientačný bod. Už to funguje v taxíkoch, že pod drevenicou, pod kolibami. Mňa by ešte zaujímalo, aké rôzne boli tie strachy, tie obavy, napríklad, že môže zletieť teda pod drevenica, že či ešte nejaké absurdné nápady alebo absurdné strachy fungovali medzi obyvateľmi, alebo že či niečo si dostalo do uši. Nie, tak oni, keď sa to dávalo, tak niektorí ľudia mi povedali, že si kontrolovali kafličky, úplne nič nepraskajú, mali pocit, že to akože bude sa dať, takéto úplné hlúposti. Väčšina ľudí ak by reaguje na to, že sa bojí, že to spadne ako celé, čiže celý domček sa prevráti a spadne. A potom, že Košice sú strašne veterné mesto, existuje tam taký ľudový termín VKV, vyjebaný košický vietor. Tak sa boja, že vlastne pri týchto ako silných vetroch, že sa niečo ako stane, ale je to, mám pocit, že to tým strachom toho staty je to tak predimenzované, že ak otrhne jednu dosku, tak fakt to je možno najhoršie, čo sa môže stať. Čiže väčšinou na vietor najviac reagovali Košičani. Ale tie firmy vôbec ako sa báli robiť niečo, na existujúcom bloku, kde žijú ľudia, lebo si ako keby hneď si predstavili, že niečo, ja neviem, zatečie 5 poschodí, tak je to proste brutálny problém, alebo že žeriav buchne do paneláku, alebo že niečo proste. Ja vlastne ani neviem, čo mali v hlave, lebo proste keď celý život robím stavebnictvo, no tak ja neviem, mal. Teraz ma napadá, vlastne sa začne taká éra, že budú nové pohľadnice z Košic ako jeden moment, zasnežený, západne slnka, rôzne pohľady romantické na tvoje. To budeme robiť ja, ale... Dobre, si autorizoval. Ako mesto s tým nepracuje napríklad, že oni síce dali na to peniaze, ale nejakým spôsobom nedokážu to využiť ako nejakú vec, ktorá... a predať. Oni to ako nerobia napríklad. No na to možno príde. Ja si tiež myslím, že... Nevrajím, že to musia robiť, ja ich ako do toho vôbec nenútim, ale myslel som si, že ako keď to využijú dobrom, tak... Čiže pohľadnice budem aj tak robiť, ja nemyslím. Ty teraz si spomenul len tak mimo reči, že nejaké peniaze ti dalo aj mesto. Možno ešte ten finančný manažment, lebo moc to tu nepadlo, ako nie konkrétne sumy, ale že ako si to skladal a vlastne aký... Lebo je jasné už len z toho, čo si spomenul, že je to absolútne finančne náročná vec a ako vlastne jednotlivec v podstate, ktorý bojuje ako za takúto výtvarnú realizáciu, že ťa neobjednal nikto, tak ako si to dokázal? Čiže môžem povedať, že konkrétne sumy to nie je akože problém, že to boli verejné prostriedky. Pred dvomi dňami som spočítal ako tento rok, či je realizácia, koľko stála, takže celkovo sa preinvestovalo tento rok 55 000 eur.
Ja som dostal grant 38 500, čiže 18 000 eur sa mi to predražilo a tie peniaze som musel zohnať. Ešte vtipné, že niekedy v júni viem, že som sa rozprával s ľuďmi a vravil som, že vychádza to asi, že 3 000 až 5 000 eur mi chýba. Jak je možné, že 18 nakoniec chýbalo. A jednu dobu som mal pocit, že bol som taký negatívny, priznám sa k tomu, že očakával som, že mesto by to malo ako proste zalepiť celý ten 55 000 a nie, že ja mám do toho dávať nejaké prostriedky, ale teraz vlastne vidím, že ten nedostatok mi dovolil zapojiť do toho strašne veľa ľudí. Jednak cez ten crowdfunding, jednak ako priamým oslovovaním a že tým pádom sa stala z toho taká viac ako spoločná vec, než nejaké moje solitérne nejaký boj s touto vecou. Takže väčšina takby peňazí bola teraz z EHNK, čiže z Ministerstva kultúry a zbytok pravím crowdfunding a potom nejaké moje honoráre, no ja som do toho dal asi zhruba nejakých 10 000 eur mojich a totálne som na to zbankroval, takže som úplne dal všetko a ono sa to jakby postupne zase vracia a to je príjemné, že človek asi možno musí ukázať, že je ochotný ísť totálne ako na hranu, že pred dvomi týždňami, alebo respektíve na aukcii pre Žilinskú synagógu, na vašej aukcii, jeden z tých, ktorí tam aj licitovali, potom prišiel za mnou, že je ochotný proste dať nejaké peniaze a daroval proste peniaze na skrátenie dlhu. Ani nechcel si ako odkúpiť, aj keď zberateľ nechcel odkúpiť nejakú vec, ale prijal, že podporil tú sumu jakby po funuse, teda ten projekt. To som ani nevedel, takže no? Výborné. Vás podporil tiež dosť veľa? Nie. Som nevedal, že aj teba, no, tak to som rád, že sme to zapojili ešte aj sem. Ak nie, sú ešte nejaké otázky, Marek má? Ja tri otázky mám, tak prvá je, že pomohlo tomu to hlavné mesto kultúry, alebo nie? Ja mám pocit, že nie. Ako realizácii, alebo čomu? Nie, ako samotnej tej veci, že, nie. Že sa to udialo podľa mňa v tom najhoršom možnom čase a spadlo to na nejakých kvázi oficiálnych oslav. Akby EHMK na tom nespolupracoval, jediná ich spolupráca bola... Nemyslím EHMK ako organizáciu, ale to, že v roku, kedy sa v Košiciach diali veci, vzniklo aj toto. Že či to pomohlo tomu roku, no. Sa pýtaš? Nie, že či ten rok pomohol tomuto. Ja stále nerozumiem, jak to myslíš, že? No ja myslím, že to Marek myslí tak, že keby to nebolo... Môžeš, keby to bolo iná roku, tak možno by to malo väčšiu autenticitu, alebo vážnosť, alebo proste by sa na tom nepriživovali nejaké tieto... Že ja napríklad mám pocit, že ja pozerám na to ako pragmaticky, to je jediná moja vec, ktorú riešim tento rok. O mnoho viacej ma zaujímal minulý rok, alebo ten úplne prvý, že ako sa to plánovalo. A, lebo tam naozaj akoby bol kreatívny proces. A potom ma zaujíma budúcnosť, to je tá tretia otázka, že čo bude o 2 roky, keď to odtiaľ pôjde dole. A vlastne tá najhoršia časť sa udiala tento rok. Mám pocit, že v najhoršom možnom období, že tomu dielu soche alebo čokoľvek to je, že robiť vlastne aktivizmus na priestore, kde lietajú milióny eur, je až také, že neuveriteľné. Pre ľudí napríklad pri tom crowdfundingu, kde možno väčšina ľudí mala pocit, že na to netreba prispievať, lebo to je projekt hlavného mesta kultúry, a že čo tam k tým miliónom prikladať ešte 25 eur. Ja mám pocit, že to tomu ublížilo. Že za to? Že keby to bolo o rok alebo pred rokom, takže by to bolo možno ešte lepšie. Neviem, či to dokážem na to takto pozrieť. Vlastne mne EHMK ako keby vôbec v tomto nepomáhalo, okrem toho, že dalo ako nejaké peniaze dosť ako
dobré peniaze, dá sa povedať, ale ja nemyslím si, že keby to bolo napríklad mimo EHM-ka, že by to malo nejaký väčší ohlas. Skôr mi príde, že bolo dobré, že to môže byť ako keby nejaký pozitívny príklad, jak sa s tými peniazmi dá ako naložiť inak, možno než urobí. Oni, že svojím spôsobom tým, že to nezobrali ako pod seba, tak proste mohol som ja ako keby trochu ako takým zrkadlom, ich zrkadlom, že ak sa to ako dá robiť inak tie veci za tie milióny. A čo bude? Tá budúcnosť je samozrejme otvorená. Moja ambícia je, aby to tam ostalo navždy, tak jak som to chcel ako od začiatku. Páči sa mi na tom, že vlastne je to také demokratické navždy, že nie je to zhora nejaká autorita povie, že tak fú, niečo bude proste navždy nejaký pamätník, ale je to, bude to, to navždy sa nejako vygeneruje z tej diskusie medzi mnou, medzi panelákom a nie mestom, ale tou K13, ktorá teraz ako preberá agendu po EHM-ka a Enočke. Takže vlastne my sa musíme nejako zhodnúť, plus ak ja namotivujem nejakých bohatých ľudí, tak som schopný vlastne vyšachovať z toho EHM-ka a potom môžem s panelákom sa dohodnúť asi ľahšie. Kto je vlastníkom? Kto je vlastníkom diela? Ja. A je zapožičan. Zo strany toho hlavného mesta kultúry a tej organizácie je to úplne že najväčšia premárnená príležitosť. No ty si ešte... Lebo podľa mňa je to jediná, alebo teda nie jediná, ale najlepšia vec, ktorá vznikla v rámci celého roku kultúry v Košiciach. Taká, ktorá naozaj má aj symbolickú rovinu, aj niečo doniesla do Košic. Je to zároveň exportná vec úplne, má všetky možné pohľady a oni nielenže nedokázali s tým vôbec pracovať a ukázať to celému svetu, ale ešte to nedokázali ani vlastniť. V podstate aj ja som ich musel ako nútiť do nejakej, ako keby nejakého patronátu, ktorý som potreboval zase, aby som presvedčil tých ľudí, lebo samozrejme, ako prídem tam ako študent a viem, že im tu proste dám na strechu 40 tón, tak nebol som ako keby dôveryhodný partner. Ak by som mal nejakého možno strategického investora za sebou, tak v podstate by sa to dalo aj bez nich, ale v podstate oni boli jediní, ktorí mohli byť ako keby takým garantom a presvedčiť tých ľudí. Čo sa stali, ale na môj nejaký nátlak. No, ale samozrejme, oni sa nehrnuli ako v žiadnom prípade do nejakej vlastnenia, skôr naopak, že sa sú ešte, môžem to otvorene povedať, lebo tá zmluva je aj zverejnená na internete. V podstate už teraz mám slučku na krku 5000 eur, čo znamená 50% nákladov na deinštaláciu. Čiže ak za 2 roky napríklad to pôjde dole, tak mesto to zaplatí, ale ja z toho musím 50% brať späť. Ja som si len ešte k tomu EHM-ku sa vrátim, že ja si pamätám, že v tom filme, že ty si vlastne v tom rozhovore, keď tam sedíš v tabačke a hovoríš, že to bude vlastne ako takým leitmotívom toho EHM-ku. Ja neviem, kedy sa to točilo, myslím, že sa to... Rok dopredu. Takže to bolo vlastne sa to ukázalo ako trochu naivné, že by si v tej chvíli rád toho, že sa to ako dostane úplne do popredia. Alebo teda malo to ten potenciál, nestalo sa to vlastne tým leitmotívom. Podľa mňa sa to stalo ako tak. Veľa ľudí, ktorí ako keby sú mimo Košíc, tak sami mi hovorili, že to malo najväčšiu publicitu, alebo že to je jediné, čo zaregistrovali ako sami. Áno, ale ako keby, že práve, že to EHM-ko, že si to nezobral za svoje, vieš, že v tom mysle, že ty si to ako keby myslel aj týmto smerom a to zase nestalo, že mňa ako doteraz to nechápam, že to nezobrali za svoje. Tak neviem, často sa ma aj pýtajú, že jak je možné, že neviem, o tejto veci vedeli a akože vôbec nevedeli, čo sa tam dialo, tak sa mi vysvedli jednoducho, že proste ja som mal babutu ako na VR, ne, a oni si robia vlastné VR. No nevedeli sa to. Ešte jedna vec sa udiala, ešte bol pochod na život. To bola druhá najväčšia aktivita, medzi rokov kultúry. Je bola, no.
Ja si myslím, že to mohla byť dobrá bodka. Pamätník a pokud. Dobrá bodka. Dnešného večera, necháme to už na kuloári, aby sme sa príliš nevyčerpali, ešte možno dostala nejaká kapustnica dole, neviem. Takže ďakujem, že ste prišli. Ja hlavne ďakujem Tomášovi, že prijal toto pozvanie, že nám to úplne ohromne predstavili. Ja si myslím, že ako nejaká vlajková prezentácia, alebo prvá teda z tej série Večerov veľká vec, je to úplne perfektný príklad, ako sa aj dnes ukázalo, je to možno ešte väčšia vec, ako som aj ja si tak dopredu predstavoval, keď to Tomáš takto v celku povie, tak je to naozaj neuveriteľné a úžasné. A preto dúfam, že aj tie ďalšie výbery sa nám takto podaria a sledujte nás, že čo budeme robiť ďalej, ako veľké veci. A ešte možno taká drobnosť, že bude tu fungovať výstupné, ako... Ja chcem iné vec povedať, že okrem toho, že vidíme, že Tomáš potrebuje splatiť čas dlhu, tak existujú také trička, ako má Gaba, ktoré nie sú také spraté. Som ešte ráno dosvišoval. A stoja 25 eur alebo viac, čo je vlastne príspevok Tomášovi na to dielo, respektíve na jeho demontáž. O 2 roky. Čiže ak môžete, tak nájdite Tomášu dať nejaké inštrukcie, že kam poslať výstupné. Ja asi priamo cez Facebook alebo e-mail. Takže hľadajte na Facebooku pamätník ľudovej architektúry a výstupné odovzdajte priamo Tomášovi, respektíve priamo výstupe miestnosti. No, že ak budete, zaplaťte nám výstupné a my ho odovzdáme Tomášovi zodpovedne. Ja by som nechcel byť zase štrajk okáz, ale to je za slovenskou tradíciou, že tie sochary musia vykrvácať, potom to prestanú robiť a potom príde ďalší sochár, ktorý zase niečo priniesie takéto. Ja som ale nechcel to ako tu na prezentovať, že som teda vykrvácal, aby vznikla nejaká ľútosť. Neberiem to vlastne celkom ako športovo. Mne sa podarila tá realizácia už je splatená, takže vlastne nemám ako žiadny dlh, akurát... Nemáš motorky. Nemám motorky, ten som predal, to je jedno. Ale že v podstate neviem, beriem to ako, že takto sa veci možno majú robiť, tak to priamo. No ten požiar je jednoduchší na konci, nie? Asi nie. A keď slovenský hasiči sú vieš, že proste vystriekajú 10 cisterien na tom pádom celý panel zaliatný. Tak ďakujeme.